Minulý rok nás zaskočilo, keď novozaložená čínska automobilka začala s predajom aut exkluzívne tu na Slovensku. Vtedy nepredávali ani v domácej Číne. Na príležitosť sadnúť si za volant sme čakali až doteraz. Ako si bude počínať v porovnaní s konkurenciou? Ty vole, tak to je masívny zvuk. Nielen na papieri vyzerá Coros ako európske auto, a to aj napriek výrobe v Číne. Dôvodom je, že dizajn pochádza od pána, ktorý navrhol aj nové Mini. Vnútri nájdete rovnaké vybavenie, ako ponúka väčšina európskych výrobcov. Dvojzónová automatická klimatizácia, vyhrievané sedadlá, tempomat, bezkľúčový vstup, automatické stierače, dotykový displej, parkovacia kamera či iné. Chýba však GPS, ktoré zatiaľ nefunguje kvôli chýbajúcej podpore v Európe. Spracovanie nie je na pocit nekvalitné. To sa odráža aj v najvyššom hodnotení crash testov zo všetkých aut testovaných minulý rok v Európe. Preplňovaná štvorvalcová 1.6 pochádza z Číny, no bola upravená rakúskymi inžiniermi. Má približne 150 koní. 6-stupňový automat so suchou spojkou je od Getragu a auto s ňou dá stovku približne za 9,7 sekundy. A nakoľko sme boli jediní novinári mimo Čínu, ktorí si trojku sedan mohli vyskúšať, poďme na to. K čomu by som to prirovnal kvalitatívne? Čo sa týka pohodlia prúženia, tak je to celkom porovnateľné s európskymi autami, by som povedal. A dobrý zvuk. Tá dynamika úplne postačujúca. V tomto momente si môžete kúpiť len najvyššiu verziu s jedným motorom a jednou prevodovkou. V budúcnosti sa objaví aj naftová verzia. Výborne je to odluštené, momentálne motor nepočujem, mám asi 1500 otáčok. Po kľukatých cestách to tiež nie je zle. Správanie sa auta je dobré a motor má viac ako dosť výkonu. Dokonca vám prinesie aj úsmev na tvár. Aj keď riadenie by mohlo byť komunikatívnejšie, sekvenčné riadenie je pre väčšinu ľudí opačné a reakcia prevodovky môže byť niekedy trhaná. Čo sa Corosu páči najviac je jazda po diaľnici. Je rýchly a hlučnosť je veľmi nízka. Coros zároveň počúva spätnú väzbu od Slovákov a od štartu predaja v septembri minulého roka vykonali na aute 1500 zmien. Napríklad o 2 týždne sa zmení software prevodovky. Z tohto dôvodu začali práve s malým trhom ako Slovensko, ale podobným iným trhom v Európe. Recept Corosu je úplne iný ako niekdajší nováčikovia z minulosti, ako napríklad Daewoo, ale aj napriek tomu by mohol fungovať. Ak si Coros dokáže vytvoriť meno na jednom z najnáročnejších trhov s mnohými etablovanými konkurenčnými značkami, potom majú šancu na úspech. Aj keď ešte treba zlepšiť pár drobností, je to viac ako dobré. Na prvé auto veľmi dobré.